ideme ešte späť? Počuj, Janča. Ja si naspäť. Ja sa prepnem. Ne. Ale veď sa prepnem si len na jednom. Ne, držte mi jeden. No, drž si to. S touto stranou. Bože. Však... Janka, vieš to stiahnuť do počítača, ne? No? Vám to natočím celé. Vám to natočím celé. Čo? To točí? No. Teším. Tak, na takom som dostala 5, ale bol to mali sme toho asi 15. Zaradom. Noha. A 15, fakt nadanovala som tam tak. Si sa zase, aj ty si sa tušil, tak ne. Tiež sa budeš musieť pýtniť. Jedno, druhé. Ne, to len oné. Len sa otočí. Kolo. Jaj, teda jednoduchšie. My sme to prepínali jedno, druhé, veď. Postupne. Sa nezabili. Vidíš. Ježiš. Kokos hen? Toto ne. Ešte tu sú do všetkých smerov ide. Tak ja sa bojím, že tie lana pustia. Dúfam, že to sú no presne. Ha? Puca! Puca! Hore, ahoj! Šejla! Tuto!